Vítajte pri sledovaní novej relácie TV8 Naše reality. Už sám názov prezrádza, čomu sa v nej budeme venovať. Dozviete sa množstvo nových, zaujímavých a dôležitých informácií. V tejto chvíli sa nachádzame vo firme JK Projekt v Leviciach, kde sa dozvieme nielen o projekčnej činnosti tejto spoločnosti. Viac nám už povie pán Jozef Kúdela. Pán Kúdela, odkedy teda existuje vaša firma? Firma JK Projekt existuje ako spoločnosť s ručením obmedzeným už vyše 10 rokov, ale samotnému podnikaniu a stavbárne sa venujem už vlastne 15. rok. Prirodzene vlastne vzniklo z takého základného venovania sa stavebníctvu až tým, že sme vytvorili spoločnosť s ručením obmedzeným, takže vlastne 15 rokov sme vlastne na trhu v stavebníctve. Dá sa povedať, s koľkými zamestnancami sa možno začínalo a aký bol ten rozvoj až do dnešného dňa? Zo začiatku som začínal tak ako väčšina klasických, by som povedal, podnikateľov dneska na Slovensku, že to podnikal som na základe živnosti a to sú vlastne tie začiatky z tých pred 15 rokov a postupne, tedy som bol sám a postupne ako sa firma rozrastala, či už o ľudí v kancelárii, projektantov alebo o samotné realizácie ďalšie, tak postupne tej práce pribúdalo viac, ľudí pribúdalo viac, tak vlastne vtedy vznikla pred 15-16 rokmi SROčka a vtedy sme vlastne už postupne ako išli ľudia a zákazky, či už v kancelárii alebo na stavbách, tak sme sa stále zväčšovali a dnes sme v takom štádiu. Čo je dôležité pre ľudí, ktorí nás teraz sledujú a hlavne pre klientom, čo im ponúkate? Naša spoločnosť JK Projekt ponúka svojim klientom a zákazníkom veľmi jednoducho povedané komplexné služby v stavebníctve, keď to poviem tak rozšírenejšie, tak projekciu, inžiniering a realizáciu. To znamená, že vlastne v našej spoločnosti vieme ľuďom stavby naprojektovať. Inžiniering znamená, že im vybaviť všetky tie potrebné povolenia, alebo teda najčastejšie sa vybaví stavebné povolenie alebo územné rozhodnutie a v prípade, že zákazník má záujem, tak vieme danú stavbu zrealizovať. Čiže komplexný servis od projekciu cez inžiniering až po realizáciu. Poďme si trošku konkrétnejšie, čo všetko teda spadá do vašich činností, či už je to architektúra, projektná činnosť, realizačná činnosť a tak ďalej. V podstate presne ako ste povedali, zákazníkovi vieme úplne od začiatku poskytnúť úplne všetky činnosti, znamená, že keď poviem príklad, že nejaký zákazník má záujem si postaviť rodinný dom, tak mu vieme na základe sedenia s ním, konzultácií vypracovať nejakú architektonickú štúdiu, ako by ten jeho dom snov mal vyzerať. Keď je tá štúdia odsúhlasená, tak vieme vypracovať projektovú dokumentáciu pre stavebné povolenie, vybavíme ďalej projekt pre stavebné povolenie a v prípade jeho záujmu pokračujeme ďalej, postavíme mu ten rodinný dom, skolaudujeme a tak ďalej. Čiže preto vieme tieto všetky služby aj poskytnúť, pretože naša spoločnosť zamestnáva priamo, má svojich zamestnancov ako architektov, projektantov, stavbárov, stavebných robotníkov, murárov.
či už nejaké polifunkcie, penzióny, alebo nejaké cesty. Veľmi často sme robili čerpacie stanice pohonných hmôt, čiže rôzne, podľa dopytu trhu a podľa toho, kto nás osloví. Momentálne realizujeme projekt jednej veľkej stavby pri Štúrove pre jeden priemyselný areál, veľký prefabrikáty, kde sa budú vlastne vyrábať, takže aj do takých nejakých väčších projektov sa púšťame. Aký dopyt je teda najväčší? Sú to väčšie projekty, sú to menšie projekty, ale čo sa týka napríklad bežných ľudí a rodinných domov, tak prídu hneď s tým, že majú z katalógu vybrané, alebo o aké vaše služby je najväčší záujem momentálne? No, to je také trošku, by som povedal, zložitejšie, pretože tiež, keď sa pozrieme na to z hľadiska tej histórie niekoľkých tých rokov, tak z začiatku veľmi často mňa vnímali ľudia čisto len ako projektanta. Čiže chodili za mňou ako za architektom, projektantom, že naprojektovať nejaký rodinný dom alebo osadiť rodinný dom a tak ďalej. Postupne zistili, že teda vieme robiť aj individuálne rodinné domy navrhnúť, plus prišla k tomu aj realizácia a to súvisí aj s tým, ako to vlastne tí ľudia celé vnímajú, lebo často sú ľudia dneska naučení, že buď prídem za nejakým architektom a ten mi ten dom navrhne. A potom si musím hľadať stavebnú firmu, ktorá mi to postaví. Alebo teda si niekoho musím nájsť, kto mi vykopie základy, poviem príklad, kto mi to zabetónuje, kto mi to vymuruje, kde sú tesári, hej. A väčšinou to býva voľakedy tak, že ja neviem, z 10 zákazníkov možno 2-3 si dali urobiť aj inžinierskú činnosť, aj postaviť, hej. Ale dneska po tých možno 15 rokov môžem skonštatovať, že možno z 10 zákazníkov, ktorí prídu a zistia, že ak sa hovorí, bože môj, na jednom mieste vybavím všetko a s jedným človekom komunikujem, že teda vy mi to viete aj nakresliť, viete mi aj vybaviť stavebné povolenie a ešte mi to aj postaviť a nemusím zháňať a googliť a dovolenky si brať a všetko možné, tak dneska možno z 10 zákazníkov 8 je takých, ktorým vlastne robím všetko na kľúč. Od projektu cez inžinierky, cez realizáciu. Čiže tá doba sa tiež mení a hlavne aj to, že málo ľudí naozaj vie, že sa dá na jednom mieste vybaviť všetko. Hej. Máte teda už dlhoročné skúsenosti, ste zabehnutá firma. Aké sú vaše ďalšie plány, ciele do budúcnosti? No, cieľov do budúcna a plánov je dosť veľa. Uvidíme ako pôjde ďalej vývoj. Keď poviem samotne len na firmu, tak samozrejme najdôležitejšie pre mňa je, aby sme išli ďalej a čím ďalej tým viac trvali a rastli v kvalite, aby sme ponúkali kvalitné služby a aby sme to, čo nad tým logom našim sme doplnili pred pár rokmi, že bez problémov stavby, aby sa to aj stalo pravdou, aj keď veľa ľudí sa na tom usmieva, lebo naozaj žiadna stavba nie je bez problémov, že tam niečo je, ale teda hlavným cieľom je poskytovať čo najlepšie služby tým zákazníkom, či už projekčne, či už v rámci inžinieringu, alebo teda tej samotnej výstavby, čiže to je to gro, ktoré tam je. Samozrejme s tým všetkom súvisí vedieť sa oprieť o kvalitných ľudí a spolupracovníkov, s ktorými robíme, čiže toto je stále do budúcna a na základe toho vieme potom zväčšovať sa, rásť a poskytovať ďalšie a ďalšie služby, ktoré tam sú. No a keď už poviem tak, že keď bolo toto vyriešené všetko, tak o čom snívam ja ako majiteľ spoločnosti je to, že mať vlastné priestory. Hej. Momentálne sme v prenajatých priestoroch, síce už v nových prenajatých, ale teda nejaký taký plán môj a sen je taký, že mať vlastné priestory, vlastnú firmu, alebo teda budovu firemnú, sídlo firmy, s tým, že nie len preto povedať si, že mám firmu, ale že by to bolo zároveň aj taká náš akoby stavbársky showroom, že ten zákazník, ktorý príde, by vedel, že dá sa urobiť, aj teraz vymyslím, taká omietka, vieme dať aj také strešné okno, dá sa utvoriť taká miestnosť, také dvere, taký nábytok. Čiže aby si tí ľudia aj videli, alebo naozaj je to lepšie raz vidieť, ako 100-krát počuť, ak sa hovorí. Čiže takú nejakú komplexnú, ktorá by aj o nás hovorila a čo všetko vieme ponúknuť, že by to ľudia videli všetko na jednom mieste. Možno aj to je výhodou, teda to, čo spomíname, že je to všetko na jednom mieste. A aké ešte ďalšie sú výhody, teda keby ste mali ľuďom a divákom, ktorí nás teraz sledujú, povedať, prečo by si mali vybrať práve vašu spoločnosť? Či už vybrať si našu spoločnosť alebo nejakú spoločnosť podobnú našej, zase poviem len, naozaj sa mi to po rokoch zdá byť tá kombinácia tých komplexných služieb najlepšie riešenie, aj keď je to niekedy tak, že človek nevie, kde má skôr skočiť, lebo chvíľku ste projektant, chvíľku behajte po úradoch a chvíľku riadite stavby. Takže je to tak, ale z hľadiska trhu a to, čo ľudia chcú, tak naozaj si myslím, že nájsť si niekoho, kto vám si vie poskytnúť naozaj tie komplexné služby. Od projektu cez inžinierku, cez realizáciu. Ďakujem veľmi pekne za vyčerpávajúce informácie. Ďakujem aj ja.
Veríme, že vás nová relácia TV8 zaujala. Naše reality si môžete pozrieť opäť o mesiac. Tešíme sa na vás.